Nazdar, nazdar. Tu je Dulieska a dnes si pozrieme, ako si zapneš svoj stream do niekoľko minút. Pozrieme si len také základné nastavenia, tak poďme na to. OBS-ko mám tu, scénky, zdroje, ale to niekedy na budúce. Nás zaujíma nastavenie streamu, takže dáme si nastavenie. Všeobecne. Tu som nemenil celkovo nič, je to defaultne. Projekty, systémové lišty, toho som tu nič nemenil. Človek sa s tým bude hrať, poskúšate, uvidíte. Stream. Stream. Tu na vrchu si dáte služba Twitch, napríklad Twitch, YouTube, Facebook, tam sa prihlásite cez svoj kód, čo máte na tých platformách. A ideme na výstup. Vo výstupe je toho dosť, čo sa dá zmeniť, upraviť, takže hlavne vysielanie a zaujíma. Tuna je dôležitý encoder. To v akom formáte bude kodovať obraz a posielať ho na stream. No mne sa to teraz nedá poprepínať, ale ja mám teraz zapnuté NVIDIA NVC, to je grafický čip. Ale môžete tam mať ešte X264, to je procesor. Ak máte silnejší procesor ako grafiku, tak odporúčam tú druhú variantu. Ale 80% streamerov streamuje cez grafickú kartu. To je NVIDIA toto, alebo ak máte tú druhú grafickú kartu, neviem, čo teraz volá. No, škálový výstup. Je to Full HD, všetko je to o skúške, o preferenciách. Ak seká stream, menej, dať mu len HD. Nadstavenie encodera. CBR, ten štandard, bitrate. Bitrate je najdôležitejší, čo môže byť na celom streame. Ja osobne streamujem na nejakých 5-6 tisíc, lebo ja mám internet docela zdatný. No, ale tu si môžete pozrieť od Twitchu originál, ako si nastaviť bitrate v akých snímkach. Používam tu najvyššiu kvalitu, 60 kB, CBR-ko pri 6000 kB a frame tých 60 snímkov. Kvalita, toto vrajím. Ak bude sekať stream, prejdite nižšie, dáte si len 30 snímkov. Ubere tomu o polovicu menšiu záťaž na stream, na grafiku, na všetko. Všetko je to len o skúške. Treba vyskúšať, uvidieť. Zapnúť stream na 5 minút, pozrieť záznam. Áno, seká mi to, uberem si. Môže si aj bitrate ubrať, ako mám ja napríklad, na 5000, inšia záťaž. Všetko skúška, skúška, skúška. Ostatné veci som tu moc nemenil. Predvoľba je najpomalšie, ale do najvyššej kvality. Hladenie kvalita, to sú prechody, to je nič takého. Profil do high-to určite, nech je to kvalitka. Obraz verí výstupu. GPU grafický čip, to asi to bude niečo jadra v grafike asi, to som si neistý, a to maximum bez snímok, to všetko vravím, to sa nadstavuje, najlepšie si to pozrieť, zmerať si internet, áno, mám taký, dobre, dám si tento variant, toto je najlepšie na to. No, vzorková frekvencia je na 48 kHz. Najlepšie, keď je tu 48, mať to aj vo Windowse. Ak je 44 tu, mať ho aj vo Windowse 44. Je najlepšie. No, zvuk. Zvuk plochy to máte istotne povolené. Ja to tu mám zakázané, lebo ja mám zvuk poriešený na streamoch úplne ináč. Niekedy sa môžeme na to pozrieť. No, a meráče, tu máte tie spodné lišty. Takže toto a už takého nič tu odtiaľ a ideme na video. Základné rozlíšenie videa je toto, čo vy nahrávate a výstupné, čo vyjde z obrazu. Napríklad nahrávam vo Full HD, môžem to na výstup i len v HD. Kvôli tomu, že keď mám slabší počítač a sekalo by to, tak sa to dá zrobiť aj takto. Tu máme to dolu. Tu je v HD. Ja môžem nahrávať video vo Full HD, ale vysielať ho môžem v HD. To všetko, to je preferencie. Snímky. Väčšinou odporúčajú nejakých tých 30, ak je slabší, či internet, alebo počítač. Ja to dávam na 60, zatiaľ mi to stíha pekne. Všetko vrem o ladení, skúška a tak.
No, klávesové skratky, je to veľmi dobré, jak človek nemá Stream Deck. Ja si tuto prepínam scény, vypínam mikrofóny, prepínam okienka, zapínam zvuky, povypínam, toto všetko si tu nabindujem a mám to ľahšie. Nemusím sa minimalizovať do menu na plochu a prepínam to ručne. Šutnem si to takto na ďalku. Jednoduchšie ovládanie, to som tu nič nemenil a pokročilé, než som nič nemenil, to je všetko, je o skúške. No to je taký základík, ako si človek naštruje OBS a môže streamovať do pár minút. Takže ak sa vám videjko páčilo, odber, lajčik a uvidíme sa pri ďalšom videu. Takže píšte komentáre, do čoho sa pustíme zas. Tak čaute.